Tak volám sa Biela Maďarič, pozdravujem vás u nás na farme. Je to farma v Rohovciach a funguje to tak 25 rokov. Bola, kedy sme pestovali väčšie množstvo, ale len 6-7 druhov. Tak sme sa sústredili na tie veci. A tu na našom trhu je to želané, aby sme mali viacej druhov zeleniny. Takže zákazníci to si želali, že také nepestuješ. Takže postupne sa rozširovali ponuku. Takže teraz že je tých 18-20 druhov minimálne. A plus ešte tak, že každé odrody sú aj viacerí. To znamená, že z hľubovín treba z brokolicu dám 3 odrody. Skorú, poloskorú a neskorú. Teraz je pestovanie také polobio. Väčšinou robíme biologické veci, hnojíme maštálnym hnojom. Sú dobré postreky naše biologické, len sú drahšie, ale treba ich používať častejšie. Posúvajú sa tie časy. Tento rok to bolo hlavne, bolo to vidieť na jar, keď bola zima, že o 2-3 týždne boli neskôršie niektoré veci. Také ako reďkovi, také nie, ale také, ktoré už potrebovali viac tepla, čo brokolicu, karfiol, mrkva, boli oneskorené o 2 týždne. Teraz zase naopak. Teraz na jeseň bolo teplo, v septembri aj teraz v oktobri ešte. Čo sme boli plánované, karfiol a brokolice koncom septembra, tak o 2 týždne skôr sme mohli začať zberať. Lebo bolo také dobré počasie, veľa slnka a teplo. Aj noci, aj cez deň. Takže je to zapričinené aj tým, že mení sa klíma. Neočakané veci sa vyskytujú niekedy. Človek si naplánuje takto a príde príroda a povie, nie, takto to bude. Treba sa prispôsobiť potom, čo sa dá robiť. Tak denný režim sa mení po celom roke u nás. 8-10 hodín povedzme maximálne robí denne. V lete troška viac, ale zime zase menej. Alebo na jar a na jeseň. Takže podľa mňa vychádza tých 8-9 hodín na každý deň v priemere. Len to je tá výnimka, že žiadne sviatky, okrem Vianoc najväčšie sviatky, také veci. A nedeľu sa robí tiež. Bohužiaľ 7 dní do týždňa. Dovolenka, tu je dovolenka. Tu sme v prírode. Kúpať sa tu nedá, ale ostatné veci sa dajú všetky. My sme pôvodne neplánovali úplne farmu, ktorá by mala byť komerčného charakteru, ale tým, že sme obidvaja na rastlinnej strave, alebo respektíve ja som začal byť na rastlinnej strave, Eliška sa postupne pridala ku mne, tak chceli sme si kontrolovať to, čo jeme a to, čo príjmame. A bolo to také najprirodzenejšie, že teda pestovať si svoje veci. Vzhľadom k tomu, že sme to celé ochutnali a začali sa tomu viacej venovať, tak sme zistili, že asi sa s tým chceme podeliť aj do širšej verejnosti ako len okruhu známym. Takže sme vlastne začali hľadať nejaké miesta, že kam by sme mohli zeleninu distribuovať, aby vlastne naozaj čo najviac domácností malo k dispozícii naozaj že kvalitnú zeleninu doma. To je pre mňa také akože dosť dôležité, aby ani nie, že v reštauráciách, lebo tie reštaurácie sú predsa akože iný koncept, ale naozaj, že ľudia, rodiny s deťmi doma mali kvalitnú zeleninu. My sa zameriavame prevažne na listovú zeleninu, lebo na nej cítiť naozaj tú čerstvosť, bez akýchkoľvek, že človek si vie presne, že toto je zelenina, ktorá bola trhnutá deň alebo maximálne 2 dní pred. Takže väčšinou je to listová zelenina, ale robíme aj koreňovú zeleninu, klasicky mrkvu, zemiaky robíme, repu a tak ďalej. Ale vlastne počas sezóny reálne pestujeme asi nejakých zhruba 40 druhov plodín. A to ešte sú rôzne varianty, hej, že neviem, 5 druhov rajčín a tak ďalej. Takže naozaj, že tú diverzifikáciu tých potravín máme celkom širokú a niekedy aj keď ideme na trh a vlastne vidíme tam taký zoznam, mám na tabuli, že vlastne čo všetko beriem, tak si človek ani neviem, že sa to vlastne všetko tuto zmestilo, hej, že toľko tam toho je. V podstate fungujeme, čo sa predajov týka, tak každú sobotu sme na trhu v Starej Tržnici a raz za týždeň robím rozvoz pre našich predplatiteľov. Tento rok sme vlastne spustili CSA program a je to ako Community Supported Agriculture, čiže komunitou podporované poľnohospodárstvo, kde sa vyberie vlastne, čo ja viem, 30 rodín alebo aká je kapacita farmy. A tým sa vlastne každý týždeň vozia zeleniny, ktoré ako aktuálne dozreli alebo dorastli. Je to sezónny balíček, vlastne, ktorý aktuálne je dozretá, alebo vlastne to, čo je aktuálne v sezóne a máme to v záhrade. Vlastne Eliška vyskladá ten balíček, pošle, že čo obsahuje ten balíček a oni si povedia, že OK, chcem, nechcem.
Oficiálne vás vítam na našej farme v Gbeloch. Asi je to skôr záhrada než farma. My sme prišli z Bratislavy, tam bývame s Vladom. My sme si to tu našli tak pred 2,5 rokmi. Začali sme tu premieňať lúku na záhradu. Teraz môžete vidieť výsledok. Ja som sa kedysi zaprisahávala, že nikdy nebudem chcieť záhradu ani dom, lebo sme sa doma kedysi narobili ako deti na záhrade až. A vravela som si, že to aj nepotrebujem, ja si zeleninu kúpim. My sme mali, že dom so záhradou, osobitne sad ovocný, potom sme mali pole, kde sme pestovali zemiaky a mamina je zo 7 detí, všetci jej súrodenci a babka mali polia, kde pestovali zemiaky a obilie a všetko možné. Takže sme chodievali vždycky na také tie brigády, že my pôjdeme pomôcť babke a tetám a potom sesternice a bratranci prídu pomôcť nám. Takže sme obišli za leto 7 zemiakových brigád, aj viac. A keď sme chodievali na ovocný sad zbierať tie rýbezle a jablka a hrušky a to všetko, tak som si vravela, že nikdy v živote nikdy sa takto nebudem trápiť v dospelosti. No. Toto je už vlastné. Pestovať bez orby sme sa rozhodli hlavne kvôli spôsobu aj tej práce. Je to pre nás také prirodzenejšie, že nemusíme tú pôdu obracať, ale hlavne aj kvôli tomu, že chceme tú pôdu obrábať takým prirodzeným spôsobom, že nebudeme narúšať ten ekosystém prirodzený. Chceme vytvoriť vlastne ekosystém pre všetok život, čo na tej záhrade má byť, čo sa pri tej orbe stráca. To je asi ten hlavný dôvod podľa mňa. Tu sa najprv človek narobí a ešte nemá tie plodiny, s ktorými by išiel za zákazníkmi. Takže ako keby, že musela som prekonať také kritické obdobie, kým sme mali možnosť ísť za zákazníkmi, predať im tie plody našej práce a vidieť to nadšenie, s ktorým to oni kupujú. A potom to prišlo. A potom, keď sme začali chodievať predávať aj do Starej tržnice, tak to bola totálna otočka, lebo tam je tá klientela proste úplne iná. To nie sú ľudia z nákupáku, to sú ľudia, ktorí tam idú s tým, že ten váš produkt už vopred chcú, alebo minimálne sú na ňo zvedaví a keď si ho kúpia, oni vám aj prídu povedať, že to bolo super a že robíte to dobre, to už nám povedali veľakrát. A to sú potom presne to zadosťučinenie a také tie boostre, ktoré nás potom nabíjajú a posúvajú.